Sláva Isusu Christu. Drahí bratia, drahé sestry, dovolte mi, aby som s veľkou radosťou privítal Vladku Milana Augura, košického repáru, ktorú všetci samozrejme dobre poznáte, ktorý napriek svojim mnohým povinnostiam našiel si čas, aby prišiel spoločne s nami sláviť túto svätú liturgiu svätého Jakuba Apoštola. Takisto chcem ešte privítať všetkých kňazov, ktorí prišli, všetkých vás, veriacich, i tých, ktorí prišli možno sláviť, ktorí nesú nepatria naše farnosti, sme veľmi radi, že môžeme dnes tu byť. Neprišli sme kvôli tomu, aby to bolo nejaké divadlo, niečo zvláštne, niečo uvidieť, niečo také, čo sme ešte nevideli, lebo táto svätá liturgia nie je o nič lepšia, ako si sú liturgie svätého Apoštola Zlaveľka, rovnako dôstojná, rovnako znešená. Ale prišli sme preto, aby sme načerpali z toho krásneho, veľkého bohatstva liturgického východu, aby sme si mnohé veci uvedomili a naozaj prehlbili si svoju vieru a lásku Bohu. Kristus posledí nás. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, trojediného svetlu božstva, ktoré je jedno v Trojici v osobách rozdielnej a predsa nedeliteľnej, veď Trojica je všemohúci Boh, ktorého slávu zvestujú nebesia, zem rozpráva o jeho moci, more hovorí o jeho síle, a preto každá živá a rozumná bytosť neustále hlása jeho veľkosť, lebo jemu patrí všetká sláva, úcta, moc a velebenia a vznešenosť, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Rodinec a kráľ vekov, stvoriteľ všetkého, príjmi svoju cirkev, ktorá tebe pristupuje skrze Krista. Každému udel užitočné dary, všetkých priveď k dokonalosti rovnáslednými prijať milosť svojho posvetenia a pripočiť aj nás k svätej obecnej apoštolskej cirkvi, ktorú si získal drahocennou krvou svojho jednorodeného syna, nášho Pána Spasiteľa Ježiša Krista, s ktorým si velebený a oslavovaný spolu s tvojim presvetým dobrým a životodárnym duchom, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Modlíme sa k Pánovi. Bože, Ty si prijal veľké dary, Noémovu a Abrahámovu žertvu i Zachariášovo Áronovo kadidlo. Príjmi aj z rúk nás hriešných toto kadidlo ako ľúbeznú vôňu a odpusť rieky nám i celému svojmu ľudu, lebo si požehnaný a Tebe patrí sláva, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen.
Všemohúci Bože a vznešený Pane, príchodom Tvojho Syna, Pána Boha, Spasiteľa nášho Ježíša Krista, si nám dovolil vojsť do svätyne svätých. Modlíme sa a prosíme ťa o milosrdenstvo, lebo sa chvejeme plný bázne, keď máme stať pred Tvojim svätým žertveníkom. Bože, zošli na nás svoju milosť a posväť naše telo, dušu i ducha, obráť našu myseľ k zbožnosti, aby sme Ti s čistým svedomím predkladali dary, skutky a plody, aby boli vymázané naše hriechy, aby si sa zmiloval nad celým svojim ľudom, milosťou, štedrosťou a láskou Tvojho jednorodeného Syna, s ktorým si velebený na veky vekov. Modlíme sa v pokoji Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za pokoj, zhora, Božú lásku, ľuďom a za spásu našej duši. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za Svetom svete a za zjednotenie všetkých svätých Božích cirkví. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za nášho najosvetnejšieho otca biskupa Jána, nášho biskupa Milana, za jeho spásu a za ochranu, za všetko duchovenstvo a ľud. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za odpustenie hriechov a oslobodenie z našich previnení, za oslobodenie zo všetkého nášho zármutu, hnevu, bied, núdze a útokov nepriateľa. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Zvolíme si na presvetú, prečistú, slávnu a preblahoslavenú vládu našu Bohorodičku Máriu vždy Panu, na svätého Jána, slávneho proroka, predchodcu a krstiteľa, božských a všechválnych apoštolov, slávnych prorokov, významných učeníkov, všetkých svätých a spravodlivých, nech je nám náš Boh na ich prosby a prihovorí milostivý. Pane, zmiluj sa. Lebo Ty si svätý, Pane Bože náš, a vo svätých prebývaš a odpočívaš, a my Ti spievame trojsvetú pieseň a vzdávame Ti slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Святый
Duch Pána Jahveho je na mne, pretože ma Pán pomazal, poslal ma hlásať radosť ubitým, obviazať zlomených srdcom, zajatcom ohlásiť slobodu a spútaným oslobodeným. Ohlásiť rok Pánovej milosti a deň pomsty nášho Boha na potešenie všetkých zarmútení. Aby som dal zarmúteným Siona, aby som im dal veniec miesto pokola, olej plesania na miesto smútku, rúcho radosti miesto sklesnutého ducha. I budú sa volať duby spravodlivosti, štep Pána na ozdobu. Pozorne počúvajme sväté evanjelium, čítanie zo svätého evanjelia podľa Matúša. V tom čase Ježiš prišiel do svojej vlasti a učil zástupy v ich synagóge. Oni sa divili a hovorili, skade má tento takú múdrosť a zázračnú moc. Vari to nie je Tesárov syn, nevolala sa jeho matka Mária a jeho bratia Jakub a Jozef, Šimon a Júda. A nie sú u nás všetky jeho sestry, skadeže má toto všetko? A pohoršovali sa na ňom. Ale Ježiš im povedal, proroka si všade ucti, ale nie v jeho vlasti a v jeho dome. A pre ich neveru tam neurobil veľa zázrakov. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Galaťanom. Vnímajme. Bratia, pripomínam vám, že evanjelium, ktoré som vám ja hlásal, nemá ľudský pôvod, lebo ja som ho neprijal, ani som sa ho nenaučil od človeka, ale zo zjavenia Ježiša Krista. Veď ste počuli, ako som si kedysi počínal v židovstve, že som veľmi prenasledoval Božiu cirkev a nevočil som ju. V židovstve som prevýšil mnohých vrstvovníkov vo svojom rode, lebo som viac horil za obyčaje svojich otcov. Ale keď sa Bohu, ktorý si ma už v lone matky vybral a svojou milosťou povolal, zapáčilo zjaviť vo mne svojho syna, aby som ho zvestoval medzi pohanmi, už som sa neradil s telom a krvou. Ani som nešiel do Jeruzalema za tými, čo boli apoštolmi prv ako ja, ale odišiel som do Arábie a opäť som sa vrátil do Damasku. Až po 3 rokoch som šiel do Jeruzalema, aby som videl Kéfasa, a zostal som u ňoho 15 dní. Iného z apoštolov som nevidel, iba Jakuba, Pánovho brata. Drahí duchovní otcovia, bratia a sestry, milí priatelia, možno teraz sledujúc túto liturgiu si dávate otázku, aký zmysel má táto liturgia. Prečo sa stretávame pri tom, čo už stáročia je staré?
Dnešný človek predsa len už má iný spôsob prejavu, iný spôsob kultúry ho nejakým spôsobom ovplyvňuje. Kvôli čomu sa vraciame kdesi až tam, kde začala vlastne cirkev. Aj pre mňa osobne ako biskupa by bolo teraz jednoduchšie sa postaviť na ambon a vidieť vás všetkých, tak vám hovorím. A predsa pridržujúca týchto rubrík, ktorých sa pridržávali prví apoštoli, uvedomujem si jednu skutočnosť. Je dôležité vrátiť sa do tých prvých storočí preto, aby sme jasne pochopili, čo to vlastne znamenalo pre prvých kresťanov stretnúť sa na modlitbách. Oni nešli na nejaké kultúrne podujatie. Oni nepripravovali nejaké extra špeciálne chóry. Oni sa zišli tak, ako sme sa zišli my teraz. Prišli, poukázali na knihy, ktoré sú tak veľmi dôležité tým, že kňaz, biskup sa s nimi prešiel pomedzi ľud, držiac evanjelia, starozákonné čítania, novozákonné čítania. Potom sa pomodlil, vedomý si toho, že to stretnutie vlastne je stretnutím tých, čo sa obracajú k Bohu. A potom si sadli a rozprávali o tom, čo bolo počuté, rozprávali o tom, čo je dôležité pre kresťanský život, tak, ako ja rozprávam s vami teraz. A čo vám chcem povedať? Chcem vám povedať, že najviac táto doba útočí práve na správne chápanie spoločenstva ľudí a najviac táto doba útočí na to, aby človek rozvitý v spoločenstve nemohol byť ani sám v sebe harmonický a nemohol ani sám v sebe pochopiť všetko to, čo pre neho Boh učinil. Liturgia je teda predovšetkým spoločenstvom zídených ako jedna rodina pri modlitbe smerujúc svoju myseľ k spoločnému Otcovi. My sme dnes už liturgiu viac menej postavili do pozície povinnosti. A tak veriaci sa pýtajú, a máme povinnosť ísť, lebo je prikázaný, či nie je prikázaný sviatok. My sme dnes liturgiu, teda spoločenstvo modliacich sa, posunuli do pozície akejsi kultúrnej zložky. A bude tam aj chór, a bude sa spievať s kytarou, alebo prídu tam aj nejakí iní speváci. My sme dnes liturgiu nejakým spôsobom posunuli nie do toho správneho svetla. A vnímame ju ako nejakú kultúrnu záležitosť, ktorá je dôležitá, keď prídu Vianoce, Veľká noc, a vtedy sa nám dobre cíti a dobre sa nám spieva, lebo je to čosi výnimočné. Liturgia je predovšetkým spoločenstvom modliacich sa s Kristom uprostred. A toto sa vlastne deje teraz. Keď nie nejaké výnimočné veľké obrady robíme, prišiel som medzi vás ako jeden spomedzi vás, ktorý má tú povinnosť vám zvestovať Krista. Aj tak sa cítim ako jeden z vás, avšak s tým vedomím zodpovednosti, že mám vám povedať čosi, čo je veľmi dôležité pre spásu vašej duše. A dnes vám chcem povedať, dávajme pozor, aby sme naše liturgické stretávania, aby sme cirkev ako takú nezúžili na pojem nejakej inštitúcie, ktorá jednoducho nám naháňa či už strach, alebo jednoducho máme pred ňou pocit akejsi povinnosti. A ono to tak nie je. Cirkev je spoločenstvom ľudí, bratov a sestier toho istého Otca. Mnohí psychológovia hovoria, že cirkev dnes prehráva u ľudí práve preto, že ľudia nemajú radi inštitúcie. No povedzte, kto z vás radí na úrady, aby si vybavil nejaký ten papier, potvrdenie, alebo nejaký doklad. Kto z vás má rád úrad ako taký, kde vás šikanujú tým, že ešte taký korok treba doniesť a ešte toto treba doplniť a tamto nesprávne máte vyplnené? Človek dnes nemá rád inštitúcie. A tak moderný človek, ktorý započítal medzi inštitúcie aj cirkev, nemá rád cirkev. A u mnohých moderných či postmoderných ľudí je často počúvať tieto slova: ja v Boha verím, ale cirkev nepotrebujem.
Pritom ani sám si neuvedomuje, ako veľmi si odporuje týmto hovorením, lebo Boh je ten, ktorý je strojcom cirkvi, teda rodiny veriacich, ktorá potrebuje sa stretnúť so svojím Bohom v spoločenstve a s Kristom uprostred. S Kristom, ktorý povedal, tam, kde dvaja či traja sa zídu v mojom mene, ja budem medzi nimi. A takto vyzeralo to prvé kresťanské spoločenstvo. Tá prvá cirkev, tá prvá liturgia slúžená v Jeruzaleme, lebo tam vznikla cirkev, vtedy, keď zostúpil Svätý Duch a 4 000 ľudí naraz uverilo Krista, už to bolo spoločenstvo ľudí, veriacich, ktorí mali tú potrebu, kde si sa stretnúť, kde si sa spoločne modliť a kde si toho Krista, ktorý sa nám zanechal v Eucharistii, aj prijímať. Túto liturgiu teda dnes slúžime preto, aby sme si viac uvedomili potrebu stretávať sa ako jedna rodina. Rodina, ktorá je odkázaná na Božiu milosť, rodina, ktorá síce nehľadá nejaké extra výnimočné obrady alebo kultúrne vložky, ale hľadá Boha. A to počúvajúc Božie slovo, počúvajúc vysvetlenie Božieho slova a uvedomujúc si blízkosť Krista, ktorý sa v Eucharistii k nám približuje. Dnes zvlášť, aj keď sme si kedysi mysleli, keď som tu medzi vami prebýval, že doba, keď pominie tá komunistická, ktorá nám zakazovala chodiť do cerkvy a mnohým ľuďom strčovala len preto zamestnania rozličné vyššieho charakteru, že chodili do cerkvy, že doba až táto pominie komunistická, zrazu sa chrámy zaplňa, zrazu ľudia budú prichádzať slobodne do chrámu. Čo poviete? Je to pravda? Sú plnšie chrámy? Nie sú. Lebo jednoducho ľudia nepochopili to, že potrebujú Boha cítiť v spoločenstve modliacich sa. A nepochopili to, že my môžeme byť silní vierou toho druhého. Veda samotnému. Človek sám ako jedinec skrachuje nielen v materiálnej oblasti, kde jeden je odkazaný na druhého, lebo nie každý je lekár, nie každý je automechanik, nie každý je kuchár, nie každý je Čiže jeden druhému napomáhame nielen materiálne, ale my môžeme ako spoločenstvo jeden na druhého vplývať i morálne a môžeme vplývať naozaj aj posilou vo viere. Ľudia to dnes nechápu a preto dnes nie sú cerkvy plnšie, ako vtedy, keď sa nám do nich zakazovalo chodiť. Ale je dôležité to pochopiť. A cez túto liturgiu, ktorú slúžime dnes, je dôležité pochopiť, že liturgia je predovšetkým spoločenstvom tých, ktorí si prišli sadnúť, spoločne uvažovať, modliť sa a medzi sebou cítiť Krista. Tu nik nie je vyšší, menší, tu nik nie je vyvýšenejší, tu je len jeden zodpovedný za to, druhý za ono, tretí za ono. A keď si všetci zoberieme tú zodpovednosť k srdcu veľmi vážne, vy ako rodičia vo výchove dietok, my ako kňazi pri liturgizovaní a pri hlásaní slova a každý vo svojom povolaní, k čomu špeciálne sa pripravoval ako lekár, učiteľ, alebo inžinier, alebo robotník, alebo murár, keď si každý v tom spoločenstve zastaneme to svoje miesto, potom vytvoríme naozaj silu, ktorá môže premieňať svet. Len to spoločenstvo naozaj ako maltou musí byť spojené tou Božou milosťou, ktorá zjednocuje a posilňuje. Istý kňaz, vidiac, že jeho bývalý kurátor prestal chodiť do cerkvy, trápil sa tým, veď v ňom mal vždycky dobrého pomocníka, a dozvedel sa, že tento človek sa pohneval na cirkev, na farnosť, lebo došlo k nezhodám medzi kurátormi a nešlo to podľa jeho názoru, ale to šlo podľa názoru iného, to, čo bolo plánované. A tak si povedal, keď vy už ma nepočúvate, ja nebudem počúvať ani vás a už medzi vás vôbec nepôjdem. A nešiel do cerkvy. Týždeň, 2, mesiac, 2. A vtedy to kňazovi nedalo pokoja, veď on nie je ten zlý človek, len jednoducho vnútorne nie je sladený prijať mienku druhého. Zašiel do jeho domu. Akurát ho našiel doma pri kozube. Mal to roztopenie, horelo v tom kozube, krásna žiara z neho išla.
A kňaz si k nemu, ktorý bol tak zadúmaný, sadol, vzal putáč a z tohoto kozúbu vytiahol na okraji jeden žeravý uhlík. Uhlík bol naozaj silne žeravý, červený, ale po minútke, 2-3 začal černať, lebo už nebol v páhrebe, bol vyťahnutý na okraj a ščiernal a zdutnal a spopolnatel a bolo po ňom. Tedy sa ten kurátor pozrel na kňaza a povedal: Otče, pochopil som, čo mi chcete povedať. Áno, ja som ten uhlík, ktorý som sa vyčlenil z páhreby. A pretože som zostal kdesi na okraji mimo spoločenstva cirkvi, ščernal som, zdutnal som. Nie som už žiarivý, ani zapálený za cirkev. Prepáčte, ak som naozaj svojou hlavatosťou spôsobil iným problém, ja už do cerkvi budem chodiť. Veď aj mne to chýba. A znovu sa vrátil na liturgie i do spoločenstva, z ktorého pre svoju hlavatosť a tvrdohlavosť vypadol. Bratia a sestry, dnes ľudia pre mnohé okolnosti a pre mnohokrát aj hlúposti odchádzajú zo spoločenstva, cirkvi modliacej sa a zvolávajúcej Božie požehnanie. A pritom toto spoločenstvo, to nie je divadlo. To nie je ani len kultúrna záležitosť. To nie je ani len nejaký obrad sám o sebe. To je spoločenstvo zídených s Kristom uprostred, ktorý rozžhavuje naše srdcia. A predovšetkým tá prvotná cirkev si to tak uvedomovala, že to oni nejdú do žiadnej inštitúcie, oni idú do rodiny. Do rodiny, kde jeden robí to, druhý robí to, ale Kristus ich všetkých posielí. A tak nech aj dnešná liturgia svätého Jakuba bude takýmto povzbudením k tomu, aby ste prichádzali do rodiny. Nie na veľké honosné obrady, ale na jednoducho modlitbu, na uvažovanie, na zamyslenie a predovšetkým pre posilu tú vzájomnú vo viere, ktorú všetci tak veľmi potrebujeme, zvlášť v tomto svete, ktorý silne odmieta inštitúcie a mnohokrát omylom odmieta aj cirkev. Prosme Máriu, Matku v cirkvi, aby všetkým tým odídencom, ktorí tak málo záujmu javia o cirkev, znovu ona vrátila lásku k spoločenstvu modliacemu sa s Kristom uprostred. Sláva Isusu Kristu. Spasiteľa strážca našich tiel i duší
jednorodený Syn a presvätý Duch, teraz i vždycky na veky vekov. Pozorne vnímajme, modlíme sa Bohu i Pánovi. Modlíme sa k Pánovi. Na celom svete a za zjednotenie všetkých svätých Božích cirkví modlíme sa k Pánovi. Za nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa Jána, za nášho otca biskupa Milana, za jeho spásu a ochranu, za všetko duchovenstvo a ľud milujúci Krista, modlíme sa k Pánovi. Za odpustenie hriechov a oslobodenie z našich previnení, za oslobodenie zo všetkého nášho zármutku, hnevu, bied, núdze a útokov nepriateľa, modlíme sa k Pánovi. Celý deň prežitý v dokonalosti, svetosti a pokoji a bez hriechu prosme všetci od Pána. Aniela pokoja verného sprievodcu a ochrancu našej duše i tela prosme si od Pána. Odpustenie a oslobodenie z našich hriechov a previnení prosme si od Pána. Dobro a užitok pre naše duše a pokoj pre svet prosme si od Pána. Aby sme zostávajúce dni nášho života prežili v pokoji a zdraví prosme si od Pána. Kresťanské dovršenie nášho života bez bolesti a zahambenia, dobrú odpoveď na prísnom Kristovom súde prosme si od Pána. Pre svätú, pre čistú, pre slávnu a pre blahoslavenú vládkyňu našu Bohorodičku Máriu, vždy Pannu svätého Jána, slávneho proroka, predchodcu a krstiteľa, božských a všechválnych apoštolov, slávnych prorokov, významných učeníkov i všetkých svätých a spravodlivých, spomínajúc sami seba, druh druha i celý náš život Kristu Bohu oddajme. Sme pod ustavičnou ochranou Tvojej moci vedení do svetla pravdy. Vzdávali slávu a vďaku Tebe, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Pokoj spievajme Kristovi, nech tu neostane nik zahlásený, nech nik neposvetený, nech si, ktorí sú neschopní s nami sa modliť, poznajte sa navzájom dve, všetci stojme úctivo. Oh
Bože, Bože náš, Ty si celú svetu poslal za pokrm nebeských chlieb nášho Pána Boha Ježíša Krista, Spasiteľa, Vykupiteľa a Dobrodincu, ktorý nás požehnáva a posvecuje. Ty sám požehnaj tieto dary, príjmi ich na svoj nebeský žertveník. Pamätaj, dobrý a láskyplný Pane, na tých, čo ich priniesli, aj na tých, za ktorých ich priniesli. A nás zachovaj neodsudených pri posvetnom konaní Tvojich božských tajomstiev, lebo posvecuje sa a oslavuje Tvoje vznešené a veľkolepé meno Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Knieżactwa
skrze Božiu premúdrosť vnímajme. Verím v Jedného Boha Otca Všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného, i jedného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pred všetkými vekmi, svetlo zo svetla pravého, Boha z Boha pravého, stvoreného, nestvoreného, jednej podstaty s Otcom, skrze Neho bolo všetko stvorené. On pre nás ľudia, pre našu spásu, zostúpil z nebies a mocou Ducha Svätého vzal si telo z Márie Panny a stal sa človekom. Za nás bol aj ukrižovaný, za vlády Poncia Pilata bol umúčený a pochovaný, ale tretieho dňa vstal z mŕtvych podľa Svätého písma a vstúpil do neba a sedí po pravici Otca a zasa príde v sláve súdiť živých i mŕtvych a jeho kráľovstvu nebude konca. I v Ducha Svätého Pána a Oživovateľa, ktorý vychádza z Otca i Syna, jemu sa zároveň zdáva tá istá poklona a sláva, ako Otcovi a Synovi. On hovoril ústami prorokov, jednu svätú všeobecnú apoštolskú cirkev, vyznávam jeden krst na odpustenie hriechov a očakávam vzkriesenie mŕtvych a život budúceho veku. Amen. Stojme dôstojne, modlíme sa pokoj Pánovi. Lebo Ty si Boh milosrdenstva, lásky, hojnosti a láskavosti k ľuďom a Tvoj jednorodený Syn a presvätý Duch, teraz i vždycky na veky vekov. Pokoj všetkým. Pozdravujme sa navzájom svätým boskom. Skloňte si hlavy pred Pánom. Pane, požehnaj. Nech nás požehná, nech nás pozdvihne, nech nás skrze svoju milosť a lásku k ľuďom urobí hodnými stať pred svätým svojim žертвенníkom a majú čas na príchode svojho Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Pane, otvor moje pery a moje ústa, budú ohlasovať Tvoju slávu. Pane, otvor moje pery a moje ústa, budú ohlasovať Tvoju slávu. Pane, otvor moje pery a moje ústa, budú ohlasovať Tvoju slávu. Nech sa mi ústa naplňa Tvojou slavou a nech ťa velebia
čo deň. Nech sa mi ústa naplňa Tvojou oslavou a nech ťa velebia deň čo deň. Nech sa mi ústa naplňa Tvojou oslavou a nech ťa velebia deň čo deň. Velepte so mnou Pána a oslavujme Jeho meno spoločne. Duch Svätý zastupí na teba a poznaj vyššieho ustavične pamätá v nebeskom kráľovstve, teraz i vždycky na veky vekov. Modlíme sa v pokoji Pánovi. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, rozhodňa zachráň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Pozora Božu lásku v ňom a za spásu našej duši, modlíme sa Pánovi. Modlíme sa Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za svetu všeobecnú apoštolskú cirkev, ktorú si rozšíril po celej zemi, modlíme sa Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za nášho najosvetenejšieho otca arcibiskupa Jána a nášho otca biskupa Milana, za jeho spásu a ochranu, za všetko duchovenstvo a ľud milujúci Krista, modlíme sa Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za nižo správu a ochranu našu krajinu, modlíme sa Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za sveté mesto Krista nášho Boha, za hlavné mesto, za všetky mestá krajiny, za tých, čo v nich žijú v práve viere a Boží nábožnosti, za ich pokojný a nerušený život, modlíme sa Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za dobrodnícov svätých Božích cirkvách, za tých, čo sa starajú o chudobných, vdovy a siroty, cudzincov a núdznych, i za tých, čo nás žiadali o modlitby, modlíme sa Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za tých, ktorí prežívajú starobu, za nemocných, chorých, ťažko pracujúci a za tých, čo trpia od nečistých duchov, nech Boh skoro uzdravia a zachráni, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za tých, čo sa odriehajú panenstva, Kristovi, za tých, ktorí žijú v poctivom manželstve, za prepodobných otcov a bratov, čo sa usilujú svetlo, sa žijú v pustovniach, lesoch, jaskyniach i hroblinách zeme, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za kresťanov, ktorí cestujú alebo žijú v cudzine, za bratov, ktorí sú zajatí vo vyhnanstve alebo vo väzení, na nútených prácach, aby sa každý z nich pokojí a radosne navrátil domov, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za prítomný ľud a tí, čo sa s nami modlia v túto svetú hodinu v každom čase, za našich otcov a bratov, za ich prácu, námahu a horlivosť, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za našu trpiacu a stiesnenú kresťanskú dušu, ktorá potrebuje Božie milosrdenstvo a pomoc, za obrátenie zblúdilých, uzdravenie nemocných, oslobodenie zajatých, za odpočinutie zosnulých otcov a bratov, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za odpustenie hriechov a oslobodenie z poklesu, aby sme boli zbavení všetko z hádku, nebu a núdze, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za priaznivé počasie, pokojné dážde, blahodotu, rosu, hojnosť plodov, dokonalú úrodu a za požehnanie celého roka, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Vypočul a prijal našu molitbu a preukázal nám svoje hojné milosrdenstvo a štedrosť, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Svetú, prečistú, preslávnu, preblahoslavenú našu Bohorodičku
Máriu, vždy Panna Svätého Blaženého a slávneho proroka predchodcu a krstiteľa Jána, na diakona prvomučeníka Štefana, na prorokov Mojžiša, Arona, Eliáša, Elizea, Samuela, Dávida, Daniela i na všetkých svetia spravodlivých, nech je nám náš Boh na ich prosby a prihovory milostivý. Pane, zmiluj sa. Za predložené vzácne nebeské, nevyslovné, prečisté, slávne, úžasné a božské dary, za spášťovcu nášho ctihodného biskupa Milana, ktorý prináša Pána Boha prosme. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Milosťou, štedrosťou a láskou Tvojho jednorodeného Syna, s ktorým si veľmi spolu, svojim presvetým, dobrým a životodárnym duchom, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pokoj všetkých. Stojme nábožne, stojme v Božej bázni a pokáni, vnímajme pokoj sveté, vďaky vzdávanie Bohu. Milosť Milosť nášho Pána Ježíša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Svätého Ducha, nech je s vami všetkými. Hore srdcia. Víťaznú pieseň Tvojej vznešenej slávy radostným hlasom spievajú, prespevujú, oslavujú, jasajú a volajú. Sviat, sviat, sviat Gospod, Gospod Sabaoth, Gospod Sabaoth, Gospod Sabaoth, Sabaoth. Испол небо и земля, слава Твоя, слава Твоя. Испол небо и земля, слава Твоя, слава Твоя. Осанна во вышних, осанна во вышних, благословен ряды во имя Господне. Осанна, осанна во вышних. Záchrie do svojich svätých, prečistých a nesmrteľných dúch, pozdvihnúť z očí nebesiam, ukázal Tebe Bohu a Otcovi, vzdal vďaky, požehnal, posvetil. Lámal ho a dával svojim svätým blaženým učeníkom a apoštolom hovoriac:
Vezmite a jedzte, toto je moje telo, ktoré sa za vás láme a dáva na odpustenie hriechov. Vzdával vďaky, osvetil ju a naplnenú Svätým Duchom dával svojim svätým, blaženým učeníkom a apoštolom hovoriac. Píte z nej všetci, toto je moja krv novej zmluvy, ktorá sa vylieva a dáva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Verím a vyznávam Nezaobchádzaj s nami podľa našich hriechov, ani nám neodplácaj podľa našich nepravosti, ale pre svoju zhovievavosť a pre svoju nevýslovnú lásku ľuďom, pre ktorú si zotrel držať z tých, ktorí ťa o to prosia, daruj nám nebeská večné dary, ktoré ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo, ani do ľudského srdca nevstúpilo, čo Boh pripravil tým, ktorí ťa milujú. A kvôli mojim hriechom, milujúci Pane, neodvrhni svoj ľud. Tvoj ľud a tvoja cirkev ťa prosí. Miluj sa nad nami, Pane, Bože, že pomôži. Tvoj ľud a tvoja cirkev
presvetú, preblahoslavenú, prečistú a slávnu vládkyňu našu Bohorodičku a vždy Pannu Máriu. Predovšetkým sa, Pane, rozpomeň na nášho svätého otca Benedikta pápeža rímskeho a zachovaj ho pre svoju svätú cirkev, pokoji a plnom zdraví statočného, nech po mnohé dni života správne ohlasuje slovo Tvojej pravdy. A daj nám pokoj a blaho celého sveta, svätých Božích cirkví na tých, za ktorých boli prinesené dary, na naše úmysly, na prítomný ľud i na všetkých, i na všetko. Vládca, daruj, čo prosíme, aj nám, aj im, lebo si dobrý a miluješ nás. O slavu, pusť a prepáč, Bože, naše hriechy dobrovoľné i nedobrovoľné, umyselné i neumyselné. Milosťou, štedrosťou a láskou Tvojho Krista, s ktorým si velebený a oslavovaný spolu svojím presvetým, dobrým a životodárnym duchom, teraz už vždycky na veky vekov. Pokoj všetkým. Ducháčná bez kresťania, modlíme sa v pokoji Pánovi. Za predložená, posvetené, vzácne, nebeské, nevýslovné, prečisté, slávne, úžasné a božské dary, modlíme sa k Pánovi nášmu Bohu. Modlíme sa, nech náš Pán a Boh príjme na svoj svätý nebeský vznešený a duchovný žertvený, ako ľúbeznú vôňu, a nech nám došle svoju milosť a dar pre svätého Ducha. Vyprosniaci jednotu viere a spoločenstvo jeho presvetého a poklonihodného Ducha, sami seba, druhu a celý náš život, Kristu Bohu oddajme. Povolená a milujúci Pane a vládca, s dôverou a bez strachu z odsúdenia, s čistým srdcom, osvietenou dušou, nezahambenou tvárou a posvetenými ústami, vzývať Teba, nebeského Boha Otca, a povedať. Amen.
sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pokoj všetkým. Zvolite si hlavy pred Pánom. Vzdávame slávu i Tvoj jednorodený Syn, Tvoj presvätý Duch, teraz i vždycky, i na veky vekov. Milosť a milosrdenstvo svätej a jednopodstatnej, nestvorenej, nerozdielnej a poklonyhodnej Trojice, nech je s vami všetkými. Svete, svätý.
sám. Aký dobrý je Pán, skúste a presvedčte sa. Aký dobrý je Pán. Aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja. Skúste a presvedčte sa. Aký dobrý je Pán. Skúste a presvedčte sa. Aký dobrý je Pán. Stále sa presviečame. Aký dobrý je Pán. Stále sa presviečame. Aký dobrý je Pán. Aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja. Stále sa presviečame. Aký dobrý je Pán. Stále sa presviečame. Aký dobrý je Pán. Skúste a presvedčte sa. Aký dobrý je Pán. Skúste a presvedčte sa. Aký dobrý je Pán. Aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja. Skúste a presvedčte sa. Aký dobrý je Pán. Skúste a presvedčte sa. Aký dobrý je Pán. Stále sa presviečame. Aký dobrý je Pán. Stále sa presviečame. Aký dobrý je Pán. Aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja. Aj keď presvedčíme, aký dobrý je Pán. Aj keď presvedčíme, aký dobrý je Pán. My sme sa presvedčili, aký dobrý je Pán. My sme sa presvedčili, aký dobrý je Pán. Aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja.
bez prestania, modlíme sa v pokoj Pánovi, modlíme sa, aby nám príjmanie jeho sviatosti slúžilo na odvrátenie sa od každej zloby a nájdenie cesty večného života. A na prijatie Svätého Ducha jeho darov, pre svätú, prečistú, prevlaslavenú a slávnu vládnu našu Bohorodičku Máriu, vždy Pannu, i všetkých svätých spomínajú, sami seba, druhu aj celý náš život. Kristu Bohu oddajme. Lebo sa požehnáva, posvecuje a oslavuje Tvoje vznešené, veľkolepé a sveté meno, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pokoj všetkým. Sklonte si hlavy pred Pánom. Sláva, čest, poklona, vďaky vzdávanie Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. V Kristovom pokoji sa rozíďme. Postupujúc od moci k moci, ukončili sme božskú službu v Tvojom chráme. No i teraz ťa prosíme, Pane, Bože náš, zjav na nás svoju dokonalú lásku, naprav naše cesty, zakoreň nás vo svojej bázni, zmiluj sa nad všetkými a uči nás hodnými Tvojho nebeského kráľovstva. V Ježišovi Kristovi, našom Pánovi, s ktorým Ti patrí sláva, česť a moc, spolu s presvätým Duchom, teraz i vždycky, i na veky vekov. Choďte v pokoji. Nech je požehnaný Boh, ktorý nás žehná, posvecuje, prijímaním Jeho svätých a prečistých tajomstiev, teraz i vždycky, i na veky vekov. Keď Ježiš skončil dielo svojho verejného účinkovania umytím rúk svojim apoštolom na Veľký štvrtok, povedal im: chápete, čo som vám chcel povedať? Keď ja Pána učiteľ som vám umyl nohy, aj jeden druhému navzájom máte umývať nohy. A tak by som aj ja, Otec nehodný, povedal: chápete, čo som vám touto liturgiou chcel povedať? Od prvotí sa kresťania stretávajú na modlitbách. A od prvých storočí považujú tieto stretávania na modlitbách a liturgii za čosi veľmi, veľmi dôležité pre posilu svojej viery a požehnanie svojho života. Nech táto svätá liturgia, ktorú sme teraz prežívali v napojení na toľké staročia, ktoré sa slúžila pred nami, spôsobí aj vo vás rozhodnutie. Ísť do spoločenstva cirkvi, modliť sa s ňou. Nedbať na to, či to má umelecký alebo iný charakter. Predovšetkým modliť sa s cirkvou, počúvať Božie slova, uvažovať o nich, aby oni potom náš život viedli dobrým smerom a priviedli nás k spáse. Som vám vďačný, že som sa s vami mohol tu dnes stretnúť aj tento jednoduchý, obyčajný pracovný deň. Že som mohol podať vám sväté prijímanie a požehnanie vašim dietkám. Keď som niektorých tak videl, som si sprítomnil vlastne mamičky, ktoré niesli dieťatka v náručiach na žehnanie ako dievčatka, ktoré som kedysi ja žehnal ako kňaz tu. A oni už sú mamičky a svoje dietky prinášajú požehnávať. Nech vás teda Pán Boh požehnáva
A naozaj nezabúdajte na to, že od prvotí cirkev ako spoločenstvo sa modlí spolu. Ona nie je inštitúciou, ktorej sa je treba báť. Ona je rodinou Božích dietok, ktorej otcom je Boh. Drahí bratia a sestry, chcem sa veľmi srdečne poďakovať vladíkovi Milanovi za toto nádherné liturgické slávenie, v ktorom verím, že všetci sme cítili, že Kristus je uprostred nás. Tak ako vladíka povedal vo svojej homílii, jedným slovom môžem povedať, že cirkev nie sme my, ktorí sme osvetení, cirkev sme my všetci. Církev sme my všetci. Je sa dvaja alebo traja modlia v mene, ja som medzi nimi. Tak ako máme nádherný pozdrav Kristus uprostred nás a odpovedáme, nielen pozdrav, ale to je naša viera. Odpovedáme, je a bude. Zvolávame. Takisto verím, že toto nádherné spoločenstvo Krista, ktoré je uprostred nás, sme všetci zašli. A tak ako bolo to u prvotných kresťanov, tak vás chceme pozvať k ďalšiemu sláveniu. Pripravili dobrí ľudia, naše dobré ženy, pripravili také pohostenie. Nahostí toľko, že môžeme neviem koľko. Takže chcem vás všetkých pohostiť. Vidíte vonku skránu, keď dúfam, že neprší. Zoberte si chlebíček, jednoducho pohostite sa. A neviem, že zoberieme chlebíček a utekáme domov, ale obdarujme sa naozaj aj dobrým slovom. Možno rozprávajme sa s ľuďmi, s ktorými sa nikdy predtým nerozprávali. Možno poznáme skránu. Vytvorme to skutočnú jednotu Božej rodiny. Takže vás všetkých pozývam, aj vás, drahí otcov duchovní, chcem sa ešte veľmi pekne poďakovať kňazskému zboru svätého Jakuba za nádherný spev, aby sme naozaj to slávenie, ktoré sme teraz začali, aby sme pretavili do viery, aby sme pretavili do lásky ku Kristovi a ku Kristovej cirkvi. Podáš Hospody rádu tvojemu vládyku Milánovi, mír, zdravie, slúbenství, na mnohé blaha lita. Otcom a bratom našim, otcovi Michalovi, veriacim tejto farnosti, mládeži a rodinám, bude Pane mnoho rokov. Yeah.
Naozaj už stačí toho jedla. Ja budem prvý. Chcem pomôžete? Ďakujem. Kde to hore? Hej.